Jej šťastný život sa zmenil v jedinom okamihu. Ako s tým vlastne bude môcť žiť? To dievča znásilnili. Hovoria o tebe. Vraj si to sama chcela. Taká hanba. Ako sa pozrieme ľuďom do očí? Zmieriš sa so svojím osudom. Pamätáš si Kerima? Súhlasil, že sa s tebou ožení. Ak neurobíš, čo sme ti povedali, budeš vinná za to, čo sa stane. Zachraňujeme ti život. Vo chvíľach najväčšieho zúfalstva spozná nádej na šťastie. Milujem ťa. Fatmagul od pondelka 31. marca na Doma.